Takže priatelia, vítajte pri sledovaní ďalšieho programu Národného týždňa manželstva. Moje meno je Šimon a dnes sa zahráme, čiže opäť tu máme kvíz. Kto si pamätá z minulého roku, tak pôjdeme rovnakým spôsobom, rovnakou formou. Máme pripravených 30 otázok z oblasti manželstva alebo manželského života alebo niečo, čo súvisí s pármi. Takže asi toľko a dnes budeme súťažiť cez aplikáciu Slido, čiže vysvetlím vám technické veci okolo tejto aplikácie. Ak si to pozeráte cez .tv, tak dole pod môjim obrazom sa nachádza rovno link na Slido, kde môžete súťažiť a hlasovať hneď. A ak chcete súťažiť cez telefón, potrebujete na to nejaký telefón, ktorý je hladkací a má čítačku QR kódov a odskenovať si tento QR kód, ktorý vidíte na obrazovke. A ďalšia možnosť je ešte navštíviť stránku slido.com a tam zadať heslo NTM 2022. Takže dúfam, že ste to všetko pochopili, takže buď banner pod môjim obrazom, alebo aplikácia, alebo telefón s QR čítačkou, alebo stránka slido.com, čiže heslo je NTM 2022. No a samozrejme aj dnešný večer budeme súťažiť o hodnotné ceny, takže máme tu 3 ceny pre víťazov prvých troch miest a bolo by dobré, aby som vám aj povedal, čo vyhráte a o čo súťažíte, pretože sú to zaujímavé ceny. Takže prvou cenou je balíček Relevant a voucher na 40 eur od Roses Kingdom. Aby ste pochopili, čo je čo, alebo čo je to, tak máme tu Relevant, je nezisková organizácia, ktorá darovala tento balíček a ako podporu dobrovoľníckej práce s deťmi pracujú už od roku 2006 s mládežou a majú tri hlavné oblasti: prácu s mládežou a s deťmi, práca s marginalizovanou mládežou alebo práca so seniormi. Roses Kingdom poukaz 40 eurový, ktorý môžete použiť. Ako ste už počuli, Roses Kingdom je kráľovstvo rúží, čiže všetko spojené s rúžami si môžete kúpiť na tejto stránke, na tomto e-shope roseskingdom.sk. A druhá cena je balíček od Včoly a poukaz na 20 eur. Včola je predajňa pre včelárov, priaznivcov včelárstva, milovníkov včelých produktov a tak ďalej a tak ďalej. A taktiež máme tu poukaz na 20 eur od Biomatky, čo je malý rodinný e-shop, ktorý vedie mamina s malými pomocníkmi. A máme tu ešte tretiu cenu. Tretia cena je CDčko od divadla AD1 a bábiku v kroji, túto šarmantnú bábiku v kroji môžete získať. Ak budete tretí, alebo druhý, alebo prvý, môžete získať akúkoľvek cenu. Takže ak ste si už Slido otvorili, môžete si tam, samozrejme vás to tam naviguje, aby ste sa prihlasovali. Vidím, že už sa tam ľudia prihlasujú a stále sa prihlasujú. Dúfam, že vás bude čo najviac, je vás tu hojne. A ešte si dáme chvíľučku času a začneme prvou otázkou. Takže ešte sa nám to tam stále hemží, prihlasuje. Dobre, ešte si necháme chvíľočku času. Takže tento kvíz je veľmi vtipný, zaujímavý. Dozviete sa veľa informácií, ktoré možno vám v živote k ničomu nebudú, ale pomôže vám to byť vo väčšom rozhľade. A kvíz bol pripravovaný pre mňa neznámou osobou, ale ďakujem pekne za prípravu a za strávený čas na tomto kvíze. Takže myslím, že už som povedal dosť a môžeme asi aj začať. Takže začneme si prvou otázkou. Takže pripravte si hladkacie telefóny alebo klikajte. Prvá otázka znie: Ralph a Dorothy Kollerovci sú aktuálne najstaršími žijúcimi manželmi na svete. Koľko rokov sú už títo manželia spolu? Takže máme tu možnosť 74 rokov, 62 rokov alebo 86 rokov. Takže nech sa páči, spúšťame hlasovanie, hlasujte za správnu, podľa vás správnu odpoveď. Takže nech sa páči, hlasujeme, ešte stále hlasujeme. Čiže Ralph má 104 rokov, Dorothy 103 rokov, sú americký pár,
ktorý prežil spolu už niekoľko desaťročí. Takže nech sa páči, hlasujeme a zastavujeme hlasovanie. Takže dúfam, že ste si to dobre rozmysleli, pozrime sa. Najviac z vás hlasovalo za tretiu možnosť 86 rokov, 74 rokov 37% a za 62 rokov iba 2%. Áno, a 60% z vás malo aj správnu odpoveď. 86 rokov sú títo dvaja manželia spolu, takže rýchla matematika. Pár sa vzal v roku 1935 a Ralph mal vtedy 18 rokov a Dorothy 17. Ralph ma na svoju manželku nedá dopustiť a tvrdí, že počas ich dlhého manželstva sa hádali veľmi, veľmi málo. Ale prosím vás, berte to s rezervou, pretože to tvrdí muž. A vieme, ako sú muži na tom s hádkami, častokrát to len tak obíde okolo nás a nevieme, že sme sa pohádali s manželkou. To vie iba naša žena. Takže toľko prvá otázka, ideme hneď na druhú otázku. Čiže druhá otázka, medzi rokmi 1725 a 1765 sa podarilo jednej žene porodiť 69 detí. V akej krajine sa táto rekordná šnúra pôrodov udiala? Máme tu opäť tri možnosti. Mongolsko, Rusko alebo Nový Zéland. Takže spúšťame hlasovanie. Nech sa páči, hlasujte za správnu odpoveď. 69 detí porodila žena medzi rokom 1725 a 1765. My chceme vedieť, v ktorej krajine bola táto plodná rodička. Takže zastavujeme hlasovanie. Pozrieme sa na odpovede, ako ste hlasovali. Najviac z vás si myslí, že to bolo Mongolsko až 57%, Rusko 37% a Nový Zéland 7%. Takže je to prekvapujúce, ale je to odpoveď číslo 2. Čiže 37% z vás označilo Rusko ako správnu odpoveď. A poďme sa pozrieť opäť na čísla. Čiže rátame, Valentína Vasilievna dala život 16 párom dvojčiek, 7-krát porodila trojčata a 4-krát štvorčata. Ale ja by som sa zastavil pri jej manželovi, ktorý je tiež riadny kvietok, pretože stihol mať aj druhú manželku, ktorá porodila 6 párov dvojčiek a 2-krát trojčata. Čiže celkovo je teda Fyodor Vasiliev otcom až 87 detí. Takže toľko štatistika o otcovstve a o pôrodoch, čiže 69 detí a 87 násobný otec. Tak zaujímavé. Poďme na otázku číslo 3. Nemám čo k tomu povedať. Čiže otázka číslo 3 je na doplňte tvrdenie, či je správne alebo nesprávne. Čiže muž z New Orleans podstúpil transfúziu krvi od svojej budúcej manželky, aby si ju mohol vziať. Takže hlasujme teraz, či je to pravda alebo lož, toto tvrdenie. Transfúzia krvi ako záruka manželstva. Takže hlasujeme teraz a ukončujeme hlasovanie práve teraz. Takže pozrime sa, ako ste hlasovali, kto si myslí, aká je správna odpoveď. 75% z vás si myslí, že je to pravda. A áno, je to pravda. V 19. storočí totiž to istý muž prijal krv svojej afroamerickej manželky, aby sa s ňou mohol legálne oženiť. Totiž to v USA bolo protizákonné zmiešané manželstvo. A muž týmto kúskom našiel dieru v zákone a vďaka transfúzii mohol o sebe tvrdiť, že je černoch. Takže stačila iba transfúzia krvi. Dobre, máme otázku číslo 4, takže poďme na otázku číslo 4, aby sme to nepreťahovali. Glenn Wolf bol baptistický pastor, známy tým, že sa počas svojho života oženil až neuveriteľných 31 krát. No jeho posledná manželka Linda Wolf zároveň tiež drží rekord za nežnejšie pohlavie. Koľkokrát sa táto žena vydala? Tak máme tu opäť tri možnosti, 23 krát, 28 krát alebo 32 krát, takže hlasujeme práve teraz. Spúšťame hlasovanie za týchto nezvyčajných rekordmanov. Takže chceme vedieť, koľkokrát sa vydala Linda Wolf ako jeho posledná manželka. A hlasovanie zastavujeme práve teraz, v tejto chvíli. Takže pozrime si správne a nesprávne odpovede, alebo ako ste hlasovali. Takže najviac z vás, 52%, si myslí, že to bolo 28 rokov. 23 rokov si myslí, že je to 29% z vás. A 19% z vás si myslí, že je to 32 rokov. 2 rokov, čo som ja? Čo rozprávam? Koľkokrát sa vydala táto žena? Pardon.
Takže 23 krát sa vydala táto žena, Linda Wolf, a drží rekord za nežnejšie pohlavie. Ale zastavme sa pri pánovi Wolfovi, ktorý uzavrel 31 sobášov s 29 manželkami, s dvoma sa oženil aj druhýkrát. Zomrel ako 89-ročný a čudujte sa svete, na jeho poslednú rozlúčku neprišla ani jedna z jeho bývalých manželiek. Čo už, no, tak stáva sa. Piatá otázka. Čaká nás piatá otázka. A v republike Trinidadu a Tobaga majú pre rôzne náboženské skupiny rôzne spodné hranice veku potrebné na uzatvorenie manželstva. Najnižšiu z nich majú však moslimovia. Takže tipnite si, aká je tá najnižšia hranica. Máme opäť tri možnosti. 10 rokov pre ženu, 12 pre muža. 12 rokov pre ženu a 16 pre muža. 13 rokov pre ženu a 15 pre muža. Takže hlasujeme práve teraz. Nech sa páči, skúste si tipnúť, alebo ak to viete, tak tam odpovedzte správne na túto otázku z Trinidadu a Tobaga, kde moslimovia majú najnižšiu hranicu vekovú. Takže zastavujeme hlasovanie, pozrieme sa, ako ste hlasovali. 49% z vás si myslí, že je to prvá možnosť, 39% že je to druhá možnosť a 12% z vás si myslí, že je to tretia možnosť. Takže správna odpoveď je 12 rokov pre ženu a 16 pre muža. Čiže nie je to až tak drastické, ako by ste si možno boli mysleli, 49% z vás. Takže máme za sebou prvých 5 otázok a môžeme si pozrieť teda priebežnú tabuľku, kto skóruje. Takže na prvom mieste, ak dobre čítam, je tu Lenka Dragulová, ktorá má 5 z 5. Dúfam, že to nerobila ona, tento kvíz. A samozrejme, rozhoduje aj čas, čiže rýchlosť odpovede, to som vám nepovedal, prepáčte. Rýchlosť odpovede je tiež veľmi podstatná, pretože Ivana má tiež 5 z 5, ale má dlhší čas odpovedí. Na druhom mieste sa zatiaľ umiestňujú Martin... Na treťom... Martinkovičovci, pardon. Na treťom mieste sú Martinkovičovci, takže... Štvrtá Izabela a Matej a piaté Monika Kremská. Takže toľko je zatiaľ priebežný stav a my môžeme prejsť pomaly na ďalšiu otázku. Čiže otázka číslo 6 je trošku z prírody. Ktoré z týchto zvierat nie je monogamné? Takže máme tu tri zvieratá. Kondor krkavcovitý, scink krátkochvostý alebo hraboš východný. Takže nech sa páči, spúšťame práve hlasovanie. Skúste nám povedať, ktoré z týchto zvierat nie je monogamné, čiže má viac ako jedného partnera za svoj život, alebo aj viacero naraz. Takže hlasovanie zastavujeme práve teraz. Pozrieme sa, ako ste hlasovali. A až 49% z vás si myslelo, že je to hraboš východný, 32% scink krátkochvostý a 20% kondor krkavcovitý. Takže máte dobrý prehľad, pretože hraboš východný je správna odpoveď a samička hraboša východného máva 3 až 12 mláďat a gravidita je trvá 3 týždne. To je taký sen žien. Otázka číslo 7. Nekomentujeme ďalej. Opice druhu bonobo sú považované za geneticky nám najbližší zvierací druh. Zdieľame spolu totiž až 98,5% genetickej informácie. Zaujímavé je tiež spôsob, akým riešia hádky, či kvôli teritóriu alebo jedlu. Riešia ich, takže máme tri možnosti, ako riešia tieto svoje konflikty a hádky. Komunikáciou, prostredníctvom primitívnej posunkovej reči, vojnou alebo pohlavným stykom. Hlasujeme práve teraz. A skúste si tipnúť, ako nám najbližší primáti, opice bonobo, riešia svoje problémy a hádky. Takže zastavujeme hlasovanie a pozrieme sa, ako ste hlasovali. Až 65% z vás si myslí, že je to pohlavným stykom a áno, je to pravda. Preto správna odpoveď je odpoveď číslo 3, pohlavný styk. Ešte jedna zaujímavosť o opiciach bonobo. Vzhľadom na vysokú promiskuitu samic si samec nemôže byť istý, ktorý je jeho potomok. Výsledkom je, že celú rodičovskú starostlivosť preberajú matky. Takže v našom ľudskom svete
pre niektorých mužov aj ideál, ale takto to funguje, no je mi to ľúto. 8. otázka, opäť z prírody, z prírodného prostredia. Aká rastlina zastávala v gréckej mytológii symbol lásky a vysádzala sa na miestach uctievania bohyne Afrodity? Takže máme tu opäť možnosti. Myrta obyčajná, láskavec metylnatý alebo srdcovka nádherná. Takže myrta obyčajná, spúšťame hlasovanie samozrejme. Myrta obyčajná, láskavec metylnatý, srdcovka nádherná. Hlasujeme a vyberáme z troch možností, takže zastavujeme hlasovanie a pozrime si, ako ste hlasovali. 59% z vás si myslí, že je to myrta obyčajná, 22% láskavec metylnatý a srdcovka nádherná, 19% z vás. Láskavec metylnatý sedí asi niekde doma na gauči u niektorej manželky a správna odpoveď je myrta obyčajná. Čiže 59% z vás mal správnu odpoveď číslo 1. Myrta bola súčasťou osláv a hlavne zástup. A pre jej aromatickú vôňu ju v Grécku s obľubou používali aj do parfúmov. Tak toľko otázka číslo 8. Aj vy ste si všimli, že používam takže a takže. To je taká moja barlička. Poďme takže na ďalšiu takže odpoveď. Otázku. Zvieracia ríša má plno zvláštnych osobitných spôsobov, akými samci lákajú samice. Ako na to pri dvorení idú samce myši? Takže máme tu tri možnosti. Mávajú vrtuľkovito chvostom, najrychlejšia vrtuľka vyhráva, spievajú piesne v ultrazvukových frekvenciách, najosobitejšia pieseň vyhráva a súťažia, kto z nich prenesie väčší kus jedla. Takže jedna z týchto troch možností je správnych, spúšťame hlasovanie. Treba si ich dobre prečítať, ale rýchlo odpovedať, pretože samozrejme sa ráta aj rýchlosť odpovede, nielen správnosť odpovede, aby ste boli medzi prvými troma. Zastavujeme hlasovanie a pozrieme sa na odpovede. Bolo to také dosť vyrovnané. Čiže súťažia, kto z nich prinesie väčší kus jedla, si myslelo až 40% z vás. Spievajú piesne 34% z vás a to, že mávajú vrtuľkovito chvostom, si myslí 26%. Dosť to bolo vyrovnané, ale správna odpoveď je pieseň. Áno, spievajú piesne v ultrazvukových frekvenciách. Je to dosť také smiešné. Podarilo sa to zachytiť na jednej univerzite nejakým super prístrojom. Znie to ako pí, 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 pí. No, niečo také. A zaujímavosťou je, že táto technika môže byť pôsobivá, ale samičky myši sú vyberavé v tom, ktoré piesne sa im páčia. Pretože samičky uprednostňujú melódie, ktoré sa líšia od tých, ktoré spievajú ich príbuzní. Takže nechcú sa dávať dokopy so svojimi príbuznými, chcú si nájsť nejakého svojho myšieho šuhajíka. No a skúsme ísť na ďalšiu otázku, číslo 10, ktorá je tiež z prírody. Pre ktorú časť tela ohrozeného živočícha sa pytliači pre jeho vraj afrodiziakálne účinky? Takže máme tu tri možnosti. Roh nosorožca, zub leva alebo zobák tučniaka. Tak hlasujeme práve teraz, spúšťa sa hlasovanie. Chceme vedieť, ktorú časť tela ohrozeného živočícha pytliačia ľudia pre afrodiziakálne účinky. Zastavujeme hlasovanie a pozrime si, ako ste hlasovali. Takže štatistika nám ukázala, až 89% z vás si myslí, že je to roh nosorožca. A samozrejme, je to pravda, ako ste už viacerí počuli, o roh nosorožca sa pytliačí veľmi, veľmi neľútostivo. Na jeho použitie sa rohovina rozdrví na jemný prášok alebo nastrúha na kúsky a potom sa rozpustí vo vriacej vode a konzumuje sa ako čaj. Do minulého storočia bola používaná v tradičnej čínskej medicíne, ale v Ázii je veľmi rozšírený, takže preto stále a stále je nosorožec ohrozeným druhom v prírode. Tak po 10 otázkach je čas pozrieť si našu tabuľku výsledkovú, priebežnú, ako sa nám to tam zmenilo, respektíve nezmenilo. Áno, prvé miesto Martinkovičovci, ktorí postúpili z 3. miesta. Na druhom mieste je Ivana s 8 odpovediami, ale s lepším časom. A
Tretie miesto, ja to neviem prečítať, Koščákovci, J a L. 8 správnych odpovedí z 10, čas 4.56, čiže o minútu pomalší ako prvý musíte zabrať, aby ste sa udržali. Štvrté miesto, Tatiana Sabo a 5 Takáčovci. Po 7 odpovedí, tak toľko asi tabuľka po 10 otázkach. A skúsme sa presunúť ďalej, aby to malo nejaký spád. Takže na 11. otázku. Nech sa páči. Šťastné manželstvo má podľa amerických úradov negatívny vplyv na ekonomiku. Skúste nám vyvrátiť alebo potvrdiť toto tvrdenie. Čiže chceme vedieť, či je pravda alebo lož, že šťastné manželstvo má podľa amerických úradov negatívny vplyv na ekonomiku. Poďme hlasovať práve teraz. A... jednoduchá veta, takže zastavujeme hlasovanie. Máme len dve možnosti. 60% z vás si myslelo, že je to pravda. 40% z vás, že je to lož. Takže áno, je to lož, pretože šťastné manželstvo práve naopak má pozitívny vplyv. Pretože zamestnanci, ktorí majú problémy v manželstve, respektíve prežívajú manželskú krízu, pripravia USA pre svoju nízku produktivitu spojenú s depresiou až takmer o 6 miliard dolárov ročne. Takže takýto dopad na ekonomiku má nešťastné problémové manželstvo a manželská kríza. Tak aj to sa dá vyriešiť nejakým manželským trojuholníkom. V dobrom slova zmysle samozrejme, tak ako je téma dnešného tohto ročného Národného týždňa manželstva, manželský trojuholník. Aj to by sa dalo poriešiť v manželskom trojuholníku nejakým poradcom alebo Bohom samozrejme. Poďme na otázku číslo 12. Tak v ktorej krajine je žena zodpovedná za žiadosť o ruku, za spravovanie majetku a predávanie priezviska partnerovi? Chceme vedieť, v ktorej z týchto troch krajín, či je to Pobrežie Slonoviny, Guinea-Bissau alebo Ghana. Hlasujeme práve teraz. Chceme vedieť, v ktorej krajine má žena veľmi zodpovednú úlohu, žiadosť o ruku, spravovanie majetku a v podstate všetko. Zastavujeme hlasovanie. Ako ste hlasovali, ako ste si tipovali, ako ste vedeli. 49% z vás si myslí, že je to Guinea-Bissau, 32% Ghana a 19% Pobrežie Slonoviny. Tak správna odpoveď je pre väčšinu z vás dobrá. Guinea-Bissau, áno, tá je správna, pretože v tejto krajine si ženy vyberajú svojich mužov. Žiadajú ich o ruku, okrem toho, že sú zodpovedné za výchovu detí, vedú náboženské obrady a zdieľajú prácu. Zadeľujú a zdieľajú prácu a strážia kľúče od skladov ryže. Tak to je veľmi dôležitá a zodpovedná úloha. Otázka číslo 13. Poďme na to. Posledná matriarchálna etnická skupina Mosuo v Číne je charakteristická tým, že prvá možnosť. Ženy sa nevydávajú, ak majú partnerov, nežijú spolu. Druhá možnosť. Ženy sa starajú o všetko a muži nemajú žiadne zodpovednosti. Tretia možnosť je, ženy majú na starosti domácu porážku ošípaných, je ich asi 40 000 a vyznávajú tibetský buddhizmus. Takže poďme na hlasovanie, hlasujeme práve teraz. Chceme vedieť správnu odpoveď. Čím sú charakteristické tieto ženy, respektíve táto etnická skupina Mosuo. Zastavujeme hlasovanie, pozrieme si, ako ste hlasovali. 57% z vás si myslí, že sa ženy starajú o všetko a muži nemajú žiadnu zodpovednosť. 29% z vás si myslí, že sa ženy nevydávajú a ak majú partnerov, tak nežijú s nimi. A 14% z vás si myslelo, že ženy majú na starosti domácu porážku ošípaných. A správna odpoveď je odpoveď číslo 1, kedy sa ženy nevydávajú a ak majú partnerov, tak spolu nežijú. Toľko otázka číslo 13, ktorej vám nemám čo povedať, pretože všetko bolo zodpovedané. Otázka číslo 14. V domorodých kmeňoch Birby v Kostarike majú ženy tiež rozhodné miesto, ktorá funkcia však náleží exkluzívne mužom. Máme tu tri možnosti. Je to príprava posvetného nápoja, kaká, dedenie a vlastníctvo pôdy alebo spev pohrebných piesní a príprava jedla na pohreb. Takže hlasujeme práve teraz. Vyberajte z možností, ktorá
funkcia náleží exkluzívne mužom. Príprava posvetného nápoja, dedenie a vlastníctvo pôdy, spev pohrebných piesní a príprava jedla na pohreb. A zastavujeme hlasovanie práve v tejto chvíli. Pozrieme si štatistiku. 51% z vás si myslí, že je to spev pohrebných piesní a príprava jedla na pohreb. 27% z vás si myslí, že je to dedenie a vlastníctvo pôdy a 23% je príprava posvetného nápoja. Takže prvé dve možnosti sú výhradne a exkluzívne za len pre ženy. Takže tretia možnosť, spev pohrebných piesní a príprava jedla na pohreb, patrí exkluzívne mužom. Ako sme počuli, pripravujú posvetný nápoj kakao, nejaké špeciálne, ktoré sa dedí iba z matky na matku a recept nevie nikto z dediny, iba hlavná šamanka. Otázka číslo 14 je za nami. Môžeme sa presunúť na otázku číslo 15. Takže otázka číslo 15 znie. Africká dedina Umoja vznikla ako bezpečné miesto a domov pre ženy, ktoré zažili sexuálne alebo rodovo podnietené násilie. Zároveň je to miesto, kde majú muži vstup zakázaný. Čo znamená tento názov Umoja? Máme tri možnosti, sesterstvo, jednota alebo nezávislosť. Takže hlasujeme práve teraz. Vzniknutá dedina Umoja, ktorá poskytuje bezpečie ženám, ktoré sexuálne alebo rodovo boli podnietené násilím. A skončíme hlasovanie práve teraz. Pozrieme si odpoveď. Podľa 67% z vás znamená Umoja sesterstvo, 22% z vás si myslí, že je to jednota a 11% z vás si myslí, že je to nezávislosť. Tak správna odpoveď je jednota. Takže 22% z vás má správnu odpoveď a tu sa nám asi tá štatistika trošku preklopí. Ženy a deti tejto komunity si zarábajú na živobytie s prevádzaním turistov po ich dedine a vzdelávaním v oblasti práva žien. Takže veľmi záslužná činnosť. Toto bola veľmi zaujímavá otázka a máme za sebou 15 otázok, takže pozrime si najprv priebežnú tabuľku. Ako to vyzerá? Po 15 otázkach. Takže na prvom mieste sa držia stále Martinkovičovci s 13 správnymi odpovediami a s časom 5.32. Martin Sabo má 10 správnych odpovedí a čas 4.23, takmer o minútu rýchlejší. Maťka a Mirko majú 10 správnych odpovedí, a Veronika 10 správnych odpovedí, čas 6.11 a Mária Drobňáková 10 správnych odpovedí a čas 6.27. Ako som vravel, trošku sa nám to preklopilo, pretože síce Martinkovičovci držia prvé miesto, ale druhé, tretie, štvrté a piaté sa nám dosť poobmieňalo. Boli to ťažké a náročné otázky. Držte sa, pretože s nami tuto v štúdiu virtuálnom je aj hosť, ktorý tiež súťaží a hrá sa s nami Slido a quiz. Takže ja vám teraz predstavím jedného zaujímavého hostia, ktorý tiež chce a vyhrať a je to Žojco Havadej s pani Žojco Havadejovou. Áno, s manželkou Jankou. Ahojte. Nie je dôležité až tak vyhrať, ale zúčastniť sa, to je dôležité. Vy ste Martinkovičovci? Nie. My sme Žojcovci, my sme v tabuľke, tesne pred koncom. No. Hej, povedzte nám, koľko správnych odpovedí máte? Keď dobre pamätám, 4. Pekných 4, výborne. Ak neviete, tak Žojco Havadej je členom skupiny Mloci, svetoznámej, najlepšej na svete skupiny, ktorá kedy existovala tuto v Prešove a v Prešovskom kraji na Slovensku. A sú jedineční a nemajú na svete páru ako sovietské lyže. 30 koľko? 36 zem. 30 šidzem je 37 po slovensky. Hej. Žojco má veľkú záľubu v používaní svojho rodného jazyka. Nám to vôbec nevadí, nám je to veľmi sympatické.
čítaj tričko, čo je napísané, počkaj. Počkaj, že musím nastaviť za ostri. Tak. Hutorím pošarisky, a jaká je tvoja superschopnosť? No, tak áno. Kvízy nám až nejdú, ale šariština mi ide. A aké je tvoje obľúbené slovo zo šarištiny, povedz nám. Ščipací ščipak napríklad. A pre mimo Prešovčanov a mimo Východňarov vieš to nejako aj preložiť? To sú dva slova. Bo ščipak je štipec, na prago, kolíček, to tak, kde volajú štipec. A ščipací to je pálivý. Čiže ščipací ščipak nie jedine, že by bol zrobený zo ščipacej papriky napríklad. Aha, tak by bol ščipací ščipak. Ščipací. Áno, tak z režie mi hovoria, že ste na 18. mieste momentálne, takže nie je to... Od konca. O, 80. pardon. My sme sa to očakovali. Myslím, že 86 a dohromady nás je 90. Hej, no, dobre, pardon. Dal som si slabú slúchadlo na hlas. No, tak 80. a 18. to je skoro to isté. Proste nie ste prví, musíte s tým niečo robiť. A ak s tým budete niečo robiť, tak treba len správne odpovedať na otázky. To je, nič viac netreba, všetko je v poriadku. Hej. Vy, mloci, máte veľa legendárnych a známych pesničiek. A budeme mať teraz takúto krátku prestávku, no tak by si nám mohol predstaviť pesničku, ktorú budeme vidieť aj počuť vo videoklipe. Tak toto je pesnička, ktorú som zamerne vybral dneška, bo jak si povedal, že máme veľa legendárnych pesničkoch, tak toto vôbec nie je legendárna pesnička, bo to je pesnička, ktorá vyšla na albume Mloci 25, keď sme mali 25 rokov, teda v roku 2009. A to je jediná naša pesnička, ktorá je vydaná na albume, ale nikdy sme ju naživo nehrali na žiadnym koncerte. Čiže my sme ju len nahrali v štúdiu, a bola tak zaranžovaná, že vlastne, kým sme vymysleli, že to budeme hrať naživo, tak nás bolo o jedného menej. Zase sme to museli prearanžovať, potom prišli také zdravotné problémy a tak, čiže vlastne pesnička má 13 roky, ale ako Mloci sme ju nikdy nehrali naživo. Takže vlastne aj to, co budete čuť a vidieť, nahrávka je štúdiová, teda je z toho CDčka, ale videoklip to není, to je len také videjko, my to voláme pracovné, zostrihané, je na tú tému, tá pišnička sa volá Robotnícke blues, takže je o tej robote aj na podiu, aj o tej robote v štúdiu, či nesúvisí celkom s textom, takže je veľmi zaujímavý, ale obrázky sú tak postrihané, takže uvidí sa na skúštičko zo zakulisia. Výborne, ďakujeme pekne za predstavenie. Takže Robotnícke blues... A ešte doplním, za to som aj vybral tú pišničku, že jednak ju nikto nevidel na koncerte a nečul, a dovolil som sebe to aj za to, že autorský je moja, aj muzika, aj text, takže ešte aj ju špívam. Práve to som chcel teraz doplniť, že je to tvoja autorská pieseň, ktorú spievaš. A čiže, ako som to správne pochopil, je naživo nehrateľná. Nikdy ju nebudeme počuť naživo. Je hrateľná, dokonca ju budem hrať v takej menšej zostave na budúci štvartek pred ľuzami, ale ako v Mlokoch nikdy sme ju nedostali do toho stavu, že zahrať na život, tak aha, nevyšlo. Rozumiem. No tak to sa teda tešíme na kultúrny, umelecký a myšlienkový zážitok v podaní Žojca Havadeja a Mlokoch. A teda vypočujte si Robotnícke blues. Po prestávke sa vidíme. Ďakujeme zatiaľ, Žojco a Janka. Po prestávke sa vidíme zase naspäť a budeme súťažiť v ďalších otázkach. Takže zostaňte s nami, choďte sa vycikať a ideme na to. A nakonec, moji milí, si zaspívame. Sebešedlo na inakšieho kola. Ten
cože sa volá. Je, že se mu prinieslo i výhru v loce. Od rána do noci drembo v roboce. Tak je mi to plaču, tak je mi predivne, že to tak funguje. Tej našej krajine lajdák má náber a počli mi je byty, vidíš to tak ozdajitý. Keby to z hlavy mal, ta nezavíci, ale zavíci, ale že okradá, to nenavíci, ale zavíci. Ľuboch má do bludu, lem občupuje, a vlastnú firmu tak parádne tuneluje. Tak je mi to plaču, tak je mi predivne, že to tak funguje. V tej našej krajine ledák má náberh a počli mi je byty, vidíš to tak ozdajitý. Mám radosť, čudo še stalo, Kivavo. Dalšieho šefa, páru tajných žalo, Kivavo. Konečne šedzi, dobre to dopadlo, Kivavo. Lem či to nebude zaš dajaké divadlo. Tak je mi to plaču, tak je mi predivne, že to tak funguje. V našej krajine lajdák má náverh a počli mi je byty, vidíš to tak ozdajitý. Vidíš to tak ozdajitý. A boží to práve i ty. Opäť späť po predstávke. Máme tu Otestujte sa. Chvíľočku ešte vás poprosím. Počujem sa v odposluchu. Ďakujem pekne. Je to blbý pocit to počuť sám seba. To nechcem dať nikomu zažiť, počuť môj hlas. Dobre, máme 15 otázok za sebou. Štatistiku sme videli. Dúfam, že všetci súťažíte ešte stále, a aj keď v pyžamách, aj keď v takomto neskoršom čase. Pozrite, ja už som skoro takmer v pyžame. Ale cítim sa fajn. Ja si to užívam. Ja sa cítim dobre. Dobre, takže poďme sa prehúpnúť do druhej polovice otázok. Samozrejme, ešte stále súťažíte o tie isté ceny, ktoré tu máme. Čiže máme tu balíček od Relevant a poukaz Rose's Kingdom. Druhá cena je balíček od Včoli a darčekový poukaz. A tretia cena je táto krásna bábika, ktorá sa tu na mňa usmieva s CD-čkom od divadla Ad 1. Pokračujme ďalej v kvíze a poďme na to. Otázka číslo 16 sa vám bude páčiť alebo nebude páčiť, lebo je zo štatistiky, takže štatisti, počúvajte. Aká je podľa štatistického úradu Slovenskej republiky hlavná príčina rozvodov? Takže máme tri možnosti. Finančná situácia, rozdielnosť povah a názorov, záujmov alebo nevera. Takže hlasujeme práve teraz. Skúste si tipnúť, alebo ak si sledujete vo voľnom čase štatistiky, tak nám povedzte, aká je hlavná príčina rozvodov na Slovensku podľa štatistického úradu. Zastavujeme hlasovanie, pozrieme sa, ako ste hlasovali. Finančná situácia 4%, nevera 6% a 91% z vás má pravdu, pretože je to rozdielnosť povah, názorov a záujmov. Takže správna odpoveď je číslo 2. A 66% rozvádzajúcich sa uviedlo práve tento dôvod.
Druhým s najčastejším dôvodom rozvratu manželstva u oboch pohlaví boli ostatné príčiny. Ostatné príčiny, to bolo 10% u mužov a 12% u žien. Ostatné príčiny, to je taká univerzálna odpoveď. Niečo sa mi nepáči, dám tam ostatné príčiny. Nie som zastanca rozvodov, len aby ste vedeli. Hej, v tomto národnom týždni manželstva je to asi podstatné povedať. Takže toľko môj názorový výlev. A poďme na otázku číslo 17, aby sme sa trošku aj zabavili. Tak, jedna žena zo Saudskej Arábie podala žiadosť o rozvod po 17 rokoch, keď zistila, ako ju má manžel uloženú v telefóne, Guantanamo, čo je vojenské väzenie, alebo preto, že mala od začiatku vzťahu zubnú protézu, alebo kedy reálne končí v práci a chodí domov. Čiže keď zistila, kedy reálne končí v práci a chodí domov. Tri možnosti, hlasujeme práve teraz, pardon, ideme na to. Zistite, kvôli čomu sa manželka zo Saudskej Arábie po 17 rokoch nechala rozviesť. Končíme hlasovanie a pozrime si odpoveď na túto bizarnú otázku. Takže, ako ste hlasovali? 66% z vás si myslí, že je to preto, ako ju má manžel uloženú v telefóne. 16% z vás si myslí, že je to preto, pretože od začiatku vzťahu mal zubnú protézu a 17% z vás si myslí, že je zatajil, kedy reálne končí v práci a kedy chodí domov. Takže správna odpoveď je odpoveď číslo 1 a 66% z vás si môže povedať, že na túto bizarnú otázku vie odpoveď. A manžel sa bránil tvrdením, že prezývka nie je o tom, ako ju vidí on, nie je to o citoch a o prežívaní, ale skôr o zachovaní vlastného súkromia. Úprimné. Ako tvrdí manžel, citujem, nechcem, aby ľudia sediaci okolo mňa vedeli, že volá moja manželka. Čo už na to povedať? Guantanamo nebola veľmi, veľmi šťastne zvolená prezývka. Môže to byť hocikto, aj Chuck Norris, aj neviem kto, ale Guantanamo teda nebolo vôbec vhodné. Takže túto bizarnú otázku máme za sebou a poďme na otázku číslo 18, kedy zistíme, že bizarný prípad súdneho sporu sa udiel aj v Číne. Manžel zažaloval svoju manželku potom, čo sa nevrátila domov do polnoci, zistila, že je neplodná alebo že mu porodila škaredé deti. Takže otázka číslo 18. Manžel zažaloval svoju manželku potom, čo sa nevrátila domov do polnoci, zistil, že je neplodná alebo mu porodila škaredé deti. Takže skúste hlasovať, prečo si myslíte, že sa rozviedli. Hlasujeme práve teraz. Manžel zažaloval svoju manželku a vysúdil od nej peniaze. Za čo? Ukončujeme hlasovanie a pozrieme sa, ako ste hlasovali. Takže 20% z vás si myslí, že je to kvôli tomu, že sa nevrátila domov po polnoci. 5% z vás si myslí, že to bolo tým, že zistil, že je neplodná. A 76% z vás si myslí, že to bolo kvôli tomu, že mu porodila škaredé deti. A 76% z vás si môže vydýchnuť, pretože je to správna odpoveď na túto bizarnú otázku. Pán Feng totiž spočiatku podozrieval svoju manželku, že má pomer, že mu je neverná, ale keď testy DNA dokázali, že je biologickým otcom, tak mu to nesedelo. A manželka sa priznala, že predtým, ako sa spoznali, podstúpila plastickú operáciu až v hodnote $100,000, kedy jej zmenili celú tvár na nepoznanie a on sa do nej zalúbil. Manžel vysúdil $120,000 za to, že mu zatajila takýto vážny fakt pred manželstvom a manželstvo bolo neplatné. Toľko bizarný prípad tohto pána Fenga z Číny. A poďme na otázku číslo 19. Alkoholizmus jedného z manželov môže byť dôvodom pre rozvod. V prípade ak... Povedzte nám, v ktorom. Len ak manžel vypije denne viac než 10 decilitrov tvrdého alkoholu alebo 5 veľkých pív. Len ak je druhý manžel úplným abstinentom alebo tretia možnosť. Len ak požívanie alkoholu spôsobí vážne narušenie a trvalý rozvrat vzťahov. Takže skúsme hlasovať. Čo si myslíte?
kedy je alkoholizmus jedného z manželov dôvodom pre rozvod, len ak. Zastavujeme hlasovanie a pozrime si, ako ste hlasovali. 99% z vás si myslí, že je to tretia odpoveď a áno, je to správna odpoveď, pretože dôvodom na rozvod je alkoholizmus v prípade, ak sa požívanie alkoholu spôsobí vážne narušenia, trvalý rozvrat vzťahov. Nesúvisia s touto otázkou by som sa chcel spojiť opäť s Žojcovcami. Žojco a Janka, ako sa vám darí, skúste povedať? Dobre, bo sme poslednej petici sme trafili každú jednu. Hej. To je výborné. Ako myslím, že teraz tej poslednej otázkou všetko správne. Vstúpili super. Sme si do svedomia. Sme si povedal, že máme vstúpiť do oného a za Ize, tak sme vstúpili a sme na tým kus lepšejší. Aj ste, hej, vstúpili ste, aj ste vstúpili správne, aj všetko. Takže, dobre, výborne, teším sa, dúfam, že ste nestúpili do šťastia, ale nie. Tak dúfam, že budete súťažiť ďalej. Takže my nemáme. Aha, výborne. Dobre, tak si teda otvorte pivko a poďme na ďalšiu otázku. Hlasujte s nami. Čiže otázka číslo 20 je z biblickej terminológie. Začiaľ z biblického Mojžiša. Muž mohol žene napísať priepustný list a tak ukončiť manželstvo. Za akej podmienky to mohol spraviť? Takže pozrime sa na možnosti. Prvá možnosť. Ak sa mužovi žena znepáčila pre porušenie zákona, iba ak mu uvarila nesprávne jedlo, alebo tretia možnosť, ak spolu boli viac ako 3 roky a nemali žiadného syna. Takže skúsme zahlasovať a zistiť, ktorá z týchto odpovedí je správna. Takže nech sa páči, otázka číslo 20. Priepustný list a ukončenie manželstva. Opäť veľmi povzbudzujúca téma, takže zastavujeme hlasovanie. A takže poďme si takže pozrieť odpovede. 60% z vás si myslí, že je to odpoveď číslo 1. Ak sa mužovi znepáčila pre porušenie zákona, 3% z vás si myslí, ak mu navarila nesprávne jedlo a 37% z vás si myslí, že to bolo kvôli tomu, že boli spolu viac ako 3 roky a nemali žiadneho syna. Správna odpoveď je číslo 1, čiže 60% z vás sa môže tešiť zo správnej odpovede. Dúfam, že sú tam aj manželia Žojcovci, Havadejovci. A nemám čo viac k tomu povedať, pretože zákon bol veľmi dôležitý pre Židov a oni ho stále dodržiavali a stále dodržiavajú, takže nebolo inej výnimky ako pre porušenie zákona. Otázka číslo 21, poďme sa na ňu pozrieť. Tá je trošku z prostredia úradu práce. Pardon, trošku som sa poponáhľal. Máme po 20 otázkach, samozrejme máme tu vyhodnotenie, priebežný stav. Martinkovičovci sa držia na prvom mieste so 17 správnymi odpovediami a s časom 7.19. O minútu, viac ako minútu, rýchlejší sú Maťka a Mirko, ale majú iba 15 správnych odpovedí, takže to trošku musíte napraviť, aby ste ich predbehli. Peter Dragula sa nám tu objavil so 14 správnymi odpoveďami a s časom 6.36. Mária Kosíková má tiež 14 odpovedí a Mária Drobňáková tiež 14 odpovedí, takže ešte stále máte šancu. Dostal som informáciu, že Žojcovci sú 74. Takže yes, yes. Je to tam. Posúvate sa. Áno, tých 5 správnych odpovedí sa vám teraz vyplatilo. Takže ešte stále je nádej na výhru. Takže skúsme ísť teda na tú 21. otázku, ako som spomínal zo života úradu práce. Tak poďme na to. Ako sa nazýva oddelenie úradu práce sociálnych vecí a rodiny, ktoré okrem iného vykonáva individuálne, párové a rodinné psychologické poradenstvo v oblasti osobnostných, partnerských, manželských, výchovných a rodinných problémov? Fuh! Takže hľadáme toto oddelenie, ktoré sa môže nazývať buď referát manželstva a rodiny, referát poradensko-psychologických služieb alebo referát asistenčno-poradenských služieb.
Takže kto sa vyzná na úrade práce, môže zahlasovať za správnu odpoveď. Kto sa nevyzná, nech si tipne. A kto strávil veľa času na úrade práce, no tak už by to mohol aj vedieť. Zastavujeme hlasovanie práve v tejto chvíli. Pozrime sa. Odpoveď na túto zložitú otázku si myslí 62%, že je to referát poradensko-psychologických služieb. 28% z vás si myslí, že je to referát asistenčno-poradenských služieb a 9% z vás si myslí, že je to referát manželstva a rodiny. Takže 62% z vás už asi bolo na úrade práce, pretože videli tabuľku, kde bolo napísané referát poradensko-psychologických služieb. Správna odpoveď je teda odpoveď číslo 2. Táto zložitá a ťažká otázka ma vyčerpala, ja sa musím trošku ponaťahovať. A z minulého roka vám teda ukážem. Takže jedna noha. A zistil som, že vlastne to viem iba cez ľavú nohu. Takže toľko moja rozcvička. Pyžamo zdvihnúť. A môžeme pokračovať na 22. otázke. Tak poďme na to. Aký netradičný spôsob terapie je možné zvoliť na riešenie problémov v manželstve? Máme tu možnosti zvieracia terapia, čínska tradičná medicína alebo hypnoterapia. Takže hľadáme správnu odpoveď na túto otázku, aký netradičný spôsob terapie je možné zvoliť na riešenie problémov v manželstve. Hlasujeme práve teraz. Spúšťame hlasovanie, či je to zvieracia terapia, čínska tradičná medicína, hypnoterapia. Fuch, ale som sa zadýchal. Dobre, skončíme toto hlasovanie a skúsme nájsť správnu odpoveď. Pozrime sa na štatistiku. 67% z vás si myslí, že je to hypnoterapia, 29% z vás si myslí, že je to zvieracia terapia a čínska tradičná medicína je pre 5% z vás. Správna odpoveď je odpoveď číslo 1, zvieracia terapia, aj keď mnohým asi pomôže aj hypnoterapia. Takže správna odpoveď, áno, 29% z vás sa môže tešiť z tejto správnej odpovede. Zvieracia terapia umožňuje zmierniť stres, získať pozitívne emócie, zlepšiť náladu, zachrániť vzťahy v manželstve. Najideálnejšími zvieratkami sú anakondy, škorpióny a tarantuly. Nie, to nie je pravda, to som si vymyslel. Nie, ale tak no, viete, zvieracia terapia. Kto vie, ako to môže vyzerať? Nie, ja nechcem ísť vyložiť umývačku, ja musím teraz šmirgľovať. No, poď sem, Ramzes. A tu mačku si necháme. Tu necháme si tú mačku. Poď, Ramzes, poď. O, prepáč, to je brusný papier. No. Dobre, toľko asi zvieracia terapia. Neviem si to predstaviť, ale tak títo milovníci zvierat určite vedia, o čom hovorí táto otázka. Poďme sa pozrieť na otázku číslo 23. Čo označuje výraz, odborný výraz, mizogamia? Mizogamia, máme tri správne, nesprávne, tri možnosti. Partnerský vzťah s neživým predmetom, averzia voči manželstvu, príťažlivosť voči opačnému pohlaviu, rozdielnej výšky, zväčša voči vyšším osobám. Takže zahlasujte teraz. Odborný výraz mizogamia, čo si myslíte, čo to znamená? Partnerský vzťah s neživým predmetom, averzia voči manželstvu, príťažlivosť voči opačnému pohlaviu, rozdielnej výšky. Zastavujeme hlasovanie a pozrime sa, ako ste hlasovali, čo ste si mysleli. Takže mizogamia je averzia voči manželstvu. Až 54% z vás má túto odpoveď správnu, takže 54% z vás zahlasovalo za správnu odpoveď averzia voči manželstvu. Ešte si počkáme, pokiaľ nám to tam vyklikne ako správna odpoveď. Výborne. Takže averziu voči manželstvu. To má asi väčšina chlapov v krčme. Mám tu napísané oslov Žojca. Opäť to nesúvisí s otázkou. Žojco, ako sa vám darí? Darí sa výborne, ale netrafili sme. Nič. Cma. Ale nevadí. Ideme ďalej. Darí sa nám výborne. Pri druhej polovičke po prestávke a po pištinčke je lepší určite, jak predtým. Hej, no výborne. Averziu voči manželstvu vy nemáte, že? Keď dožijeme do októbra 2., tak sme spolu 30 rokov. 30.
To je menej než s mlokmi, to nie je dobré. To je menej. Ja som bol z mlokov posledný, ktorý som sa ženil, všetko už boli ženaté, už mali dzeci. Ja som posledný. Na mňa čakal. Čakal som na Janku. A Janka, ty si sa kde vyskytla v jeho živote? Na koncerte, pochopiteľne. A... Ja sa to pamätám presne, v bývalým prešovským Večku, v klube Večku vysokoškolským, sme hrali taký koncert, že ona ešte bola študentka vtedy a šedzeli na žemi, bo ešte ani skladičky tam neboli. A tam sme hrali koncert, že som všetko zakúkal do jej hnedých očoch. Ale spoznali sme sa tak bližšie a začali sme chodziť možno až po také 3 roky. Ale to bol taký prvý kontakt. Aha. Takže čo, Janka, ty si skákala tam na Máriu Kovaľovú a si kričala, ja som Mária Kovaľová, ja som Mária Kovaľová. Bola som všetký podpis a napísal mi, že zo Šedca Janke. Tak som nemohla ignorovať. To som nemal robiť. Boli také vizitky. A prvá naša vizitka, stredko bolo veľké logo Môci. A boli sme vtedy štvero, čiže bolo tam napísané normálne Fando, Vlado, Bohužojcov, každý telefon. A na toto ja som jej napísal, že Janke zo Šedca. A ona to zebrala vážne. No. Janka si to vzala k srdcu a tak ste spolu 30 rokov takmer. A musím povedať, že potom asi možno po 2 rokoch sme sa náhodne stretli v estradnej sále Domu kultúry v Prešove na koncerte kapely Spiritual Quintet, kde šedela ona prede mnou. Že nešli sme tam spolu, ona išla so svojimi kamoškami a šedeli v šore pred nami. Takže to bol druhý moment. A potom takedy v 90. roku, kedy náš vtedajší manažer založil, Maroš Mazur, založil fan klub skupiny Moci, tak Janka medzi prvšemi sa stala našou faninkou už oficiálnou a robili sme prvšie fanklubu 1. septembra 1991 na Starej Dubrave v Prešove a to už sme sa potom tak spoznali tak bližšie. No vidíš, Janka, ty si teda zanechala veľkú stopu v Žojcovom srdci, pretože hlbokú, áno, pretože si ťa pamätala aj po 2 rokoch, že si sedela vpredu v rade pred ním, no tak to akože muselo byť naozaj zo srdca, to prianie. No. Nezabudnutelné. To sú také momenty, ktoré hýbu svetom, životom, manželstvami a tak ďalej. Všetko, no. Co k tomu patrí. Krásne. A musím, ja neviem čo povedať. Ešte pol minútky, že dopoviem vec. Povedz. Keď sme mali svadbu, tým 92. roku, to sme mali v podstate už spolu druhé turné s Helenkou a Jirkom Ružičkovcami, bohužiaľ už obidva sú nebohy. A oni samozrejme, Helenka hovorí, ako jasné, že prídeme na vašu svadbu. A ona, čo už tedy bola taká fakt, že objemnejšia, hej, tak hovorí, jo, Janičko, a ja si dám ružový šatičky a smašli přes celou prdel. Mohlo to byť úžasné, že mali svadbu v kostele svätého Mikuláša. Bohužiaľ stalo sa to, že Jirko mal vtedy veľké zdravotné problémy, čiže Helenka ostala s ním v Prahe a neprišli na svadbu. Ale tá ružová mašľa na tej Helenkinej zadnici, to mohlo byť zažitek. Teda na nezabudnutie. No tak toto bol krásny romantický príbeh Havadejovcov. No a teda vyzerá to tak, že vy asi manželskú terapiu podstupovať nebudete a nemusíte. Dúfam, že budete ďalej súťažiť s nami a že vám to pôjde dobre. Takže ďakujem zatiaľ za váš príspevok do tohto manželského večera. Berte si všetci príklad z toho. A poďme na ďalšiu otázku, ktorá sa týka párovej terapie. Takže pýtame sa vás, ktorý slávny pár nepodstúpil počas svojho života párovú terapiu? Bol to Will Smith, Jada Pinkett Smith, Barack Obama a Michelle Obama, alebo tretia možnosť je taká zvláštna, že oba tieto páry podstúpili manželskú terapiu. Takže skúste zahlasovať, čo si myslíte, ktorý z týchto párov nepodstúpil nikdy manželskú párovú terapiu. Takže hlasujeme práve teraz. Dobre, zastavíme hlasovanie a zistíme, ktorá odpoveď sa vám najviac pozdávala a potom si povieme aj správnu odpoveď. Takže 60% z vás si myslí, že oba tieto páry podstúpili manželskú terapiu a 24% z vás si myslí, že to boli Barack Obama a Michelle Obama, ktorí nikdy nepodstúpili párovú terapiu, alebo Will Smith a Jada Pinkett Smith, 16% z vás si to myslí. Tak správna odpoveď je
tretia odpoveď, kedy 60% z vás sa môže tešiť zo správnej odpovede, pretože oba tieto páry podstúpili manželskú terapiu. Predstavte si aj Barack Obama a Michelle Obamová, hej, problémy v raji a tak. Will Smith a Jada Pinkett Smith, ak ste si to niekde zaregistrovali, ja bulvár nesledujem, ale toto som si všimol, kedy Jada Pinkett Smith do svojej talk show pozvala svojho manžela a naživo pred všetkými mu povedala, že mu kedysi bola neverná. Všetci čakali nejakú reakciu a on jej povedal, že ju aj napriek tomu bude milovať do konca svojho života. Nikto to nečakal, ona asi tiež nie, všetci ju za to nemali veľmi radi, ale odpoveď Willa Smitha bola taká inšpirujúca, asi tak by som to povedal. Čiže problémy v raji, no tak by som to nazval. Takže poďme na otázku číslo 25. Číslo 25, áno. Prvýkrát v psychoterapeutickej praxi bola praktizovaná manželská terapia práve v Nemecku. V ktorom časovom rozmedzi vznikli prvé špecializované kliniky? Takže môžete si tipnúť, či to bolo v rokoch 1929 až 1932, v rokoch 1888 až 1891, alebo v rokoch 1915 až 1918. Takže skúsme zahlasovať, tipnúť si, pretože asi väčšina z vás to nevie, kedy vznikli prvýkrát psychoterapeutickej praxi manželské terapeutické kliniky. Takže hlasujeme práve teraz. Hlasovanie máme spustené, skúste si tipnúť nejaký ten rok a poďme zastaviť hlasovanie a pozrieť sa na štatistiku. Áno, ste tam, hlasujete, výborne. 36% z vás si myslelo, že je to rok 1888 až 1891 a takisto 36% z vás si myslelo, že je to 1929 až 1932. Správna odpoveď je odpoveď číslo 1. Vznikli teda tieto špecializované kliniky v roku 1929 až 1932, pardon, boli orientované na poradenstvo a vzdelávanie jednotlivcov a diskutovalo sa o nich, o ťažkostiach splniť to, čo sa od pohlavia a od podľa tradície očakávalo, čiže tradičné nejaké roly zadelené konvenciami. S týmto mali ľudia problémy, hej, taká nejaká v Nemecku nejaká táto Marie, alebo tak, a Hans mali trošku problém, tak prišla tam a povedala, že ja, manžel chce odo mňa, aby som bola doma pri deťoch, starala sa o nich, nikam nechodila, nič nerobila a ja chcem robiť v zlievárni ocele a on mi to nedovolí, čo mi poradíte? Tak nejako fungovali tieto psychoterapeutické poradne pre jednotlivcov. Tak asi toľko. Skúsme si pozrieť priebežnú tabuľku, aby som toľko nekecal. Takže priebežná tabuľka vyzerá zase na prvom mieste Martinkovičovci s 20 správnymi odpoveďami a s časom 9.27. Čiže čas je dosť taký vysoký, ale správne odpovede vás podržali na prvom mieste. Peter Dragula má 18 správnych odpovedí, ale dobrý čas 8.41. Maťka a Mirko 17 správnych odpovedí, čas 7.22. Katarína Senderáková má 17 odpovedí správnych, čas 8.16. A Silvia Homaková, dúfam, že som to správne prečítal, má 17 správnych odpovedí a čas 9.51, podobný tomu prvému, takže vám treba už len zlepšiť správne odpovede a čas je celkom asi v pohode. A čo by som ešte vám tak povedal, že chcel by som vedieť, áno, že chcel by som vedieť, že na akom mieste sú Žojcovci, tí sú na 70. 68. mieste. Či, tak toto je... To je jaké zlepšenie, že 86 na 68 to celkom fajne, ne? No a tak postup o 20 priečok, výborne. Vedeli ste odpovede? Teraz sme, myslím, že dva neznali v tomto tvojom bločiku. No ale aj tak vám to pomohlo postúpiť opäť vyššie. Takže súťažte ďalej a skúste sa so mnou pozrieť na otázku číslo 26. Takže v roku 2005
sa dôstojník tibetskej pohraničnej služby nestihol dostaviť na svoj vlastný sobáš. Aká bola reakcia nevestinej rodiny? Takže máme tri možnosti, ako reagovali rodičia nevesty. Použili na miesto ženicha jeho brata, svadobný otec zabával hosti lacnými vtipmi do jeho príchodu, alebo jednoducho opreli portrét ženicha o hrniec a pokračovali so svadbou ďalej. Takže skúste zahlasovať, čo si myslíte, ako dopadla táto zvláštna svadba, aká bola reakcia nevestinej rodiny. Takže hlasujeme teraz. A keď ste si to všetko prečítali, zahlasovali, tak zastavujeme hlasovanie a môžeme sa pozrieť, ako vyzerá štatistika. 57% z vás si myslí, že opreli portrét ženicha o hrniec a pokračovali so svadbou. Iba 5% z vás si myslí, že svadobný otec zabával hosti lacnými vtipmi. A 38% z vás si myslí, že použili na miesto ženicha jeho brata. Takže správna odpoveď je odpoveď číslo 3, čiže 57% z vás odpovedalo správne na túto otázku. A ak môžem ešte povedať, použili na miesto ženicha jeho brata, sa to stalo na nejakej inej svadbe, tiež som to čítal, bola to taká zvláštnosť, ale vráťme sa k tejto svadbe, kedy ženich Šaman Singh uviazol na hranici pre husté sneženie a rodina nevesty nechcela čakať na obrad a musel sa konať aj bez jeho prítomnosti. Takže nemal žiadnu možnosť, proste musel sa oženiť. Takto to funguje v Tibete, nemusíš byť na svadbe, aj tak sa oženíš. No, tak pre mnohých mužov je to nejaký horor alebo tak, že vás môžu zosobášiť aj bez toho, aby ste boli prítomní. No. Toľko otázka číslo 26. Poďme na otázku číslo 27. 39-ročný Liu Ye z čínskeho mesta Chuhai sa pred viac než stovkou hostí oženil sám so sebou. Aký termín sa pre takýto vzťah používa? Takže máme tu odborný termín. Bude to sologamia, autogamia alebo selfogamia. Tak skúste zahlasovať práve teraz, čo si myslíte, aký termín sa používa pre človeka, ktorý si vezme sám seba. Sologamia, autogamia, selfogamia. Ukončujeme hlasovanie. Pozrieme sa na štatistiku, ako to vyzerá, ako ste hlasovali. 63% z vás si myslí, že sa tento termín volá autogamia, 11% selfogamia, no ale správna odpoveď je pre 26% z vás, čiže sologamia je odborný termín pre človeka, ktorý takýto vzťah sám so sebou uzavrie. Kto vie prečo? Poďme ešte na ďalšiu zaujímavosť. 28. otázka totiž to znie. Istý Číňan Li Yingyu si do svojej lásky takisto nenechal hovoriť a v roku 2010 spojil svoj život s niečím. Môžete si pozrieť tieto bizarné možnosti. Buď to bola cukrová vata, vankúš alebo hubka na riad. Takže skúste zahlasovať práve teraz. S kým spojil svoj život navždy Li Yingyu? Určite ho všetci poznáte podľa mena. Zastavujeme hlasovanie a pozrieme sa na štatistiku. 74% z vás si myslí, že to bol vankúš, 16% cukrová vata a 10% hubka na riad. Správna odpoveď je vankúš, áno. 74% z vás uviedlo správnu odpoveď. Spojil svoj život totižto s konkrétnym vankúšom, ktorý má tvar a potlač populárnej ženskej animovanej postavy. Takže no, neviem, či s animovanou postavou alebo s vankúšom, oficiálne s vankúšom. Aj tak je to jedno. Takže ďalšia zbytočná informácia pre váš ďalší tato, veľký mozog a tak. Poďme sa pozrieť na otázku 29 a zahlasujme. V roku 1979 si Eija Ritta Berliner Mauer vzala Berlínsky múr. Čo ju k tomu podnietilo? Kvôli čomu sa zamilovala keď ho ako malá videla v televízii, pardon, skončila na obľúbenej strane mesta, alebo jej zosnulý manžel bol murár. Takže vyberte jednu z týchto troch možností. Prečo si myslíte, že Eija Ritta Berliner Mauer si vzala Berlínsky múr. Takže hlasujeme práve teraz.
a zastavujeme hlasovanie, pozrieme sa, ako vyzerá štatistika. 52% z vás si myslí, že sa doň zamilovala, keď ho ako malá videla v televízii. 21% z vás si myslí, že skončila na obľúbenej strane mesta. A 27% z vás si myslí, že jej zoznulý manžel bol murár. Sice logiku by dávala možno tak tretia možnosť, ale správna odpoveď je prvá možnosť. 52% z vás zahlasovalo správne. A ja k tejto otázke nemám čo dodať, pretože je to veľmi bizárne a veľmi zvláštne a neviem, čo na to povedať. Vziať si berlínsky múr, pevný ani skala. Keby si niekto vzal skalu, tak by sme si povedali, že je to z morho. Poďme na poslednú otázku dnešného kvízu, kedy sa rozhodne o víťazovi. Takže skúsme zahlasovať. S priaznenou dušou Amy Wolf z New Yorku sa stala horská dráha 1001 Nachts, 1001 noc, ktorú si jedného dňa vzala. Koľkokrát po nej šla ešte pred svadbou? Takže si tipnite, koľko nespočetných krát na nej išla pred svadbou, čiže 7500, 4000 alebo 3000 krát. Takže hlasujeme práve teraz za jednu z týchto obrovských možností. Človek si to ani nevie predstaviť. No a zastavujeme hlasovanie. A pozrieme si, že 19% z vás si myslí, že to bolo až 7500 krát. 4000 krát za túto možnosť zahlasovalo 53% z vás a 27% z vás si myslí, že to bolo 3000 krát. No tak poviem vám pravdu, je to to najmenšie z týchto obrovských čísel. 3000 krát sa prešla na tejto dráhe, 1001 noc. Amy Wolfová je známa aj tým, že mala už predchádzajúce vzťahy aj s inými predmetmi a jej hlavnou spriaznenou dušou sa však stal tento kolotoč, s ktorým spojila svoj život do konca. Takže toľko to bol. Posledná otázka, veľmi zaujímavá pre nás všetkých. A skúsme si pozrieť teda štatistiku záverečnú, ako to vyzerá, kto sa umiestnil na prvom mieste. Tadá! Takže na prvom mieste sa umiestnili Martinkovičovci s 23 správnymi odpovediami a s 11 minútami a 39 sekundami čas odpovede. Čas síce vysoký, ale úspešnosť odpovedania bola tiež vysoká. 23 z 30 je chválihodné. Na druhom mieste Martin Sabo s 20 odpovediami, ale o 17 sekúnd lepším časom ako tretia Maťka a Mirko. Rovnaký počet odpovedí, ale čas trošku slabší, 19 minút, 19 sekúnd. Štvrté miesto tiež gratulujeme Peter Dragula a piaté miesto Helen a Palino. 20 správnych odpovedí, ale čas tam bol už trošku slabší. Takže gratulujeme Martinkovičovcom. Aj druhé miesto, aj tretie miesto, už si nepamätám, kto to bol. Prosím vás, ohláste sa nám, výhercovia, iba výhercovia na číslo, ktoré vidíte tuto podo mnou, aby sme vám vedeli predať tieto krásne ceny, o ktoré sme súťažili. A sláva víťazom, čest porazeným. Dúfam, že ste sa pobavili. A ešte jednu takú zaujímavú informáciu pre našich hostí. Žojcovci skončili na 56. mieste. Sme postupili dopredu, však to je normálne, že okay. To je, to za to by ste si zaslúžili nejakú cenu, ale bohužiaľ mám tu iba 3. Nejakú... Dali sme si tu takú premíku. Čipsovú. Čipsy. Dobre, veríme ti. No, dúfam, že ste sa s nami tiež zabavili. Ja som sa celkom zabavil, aj keď sme mali trošku technické problémy. Ako sa vám teda darilo, povedzte. Veľa vecí som čo nových doznal a fakt, že takých streštených, napríklad jak toto, že sa vžala Berlínsky múr v 69. roku a ten bydak tam stal sám až do 89. roku, rozumieš? A nikto si ho nevčinul. Vžala, hej, tak to rozumíš tému. Nikto si ho nevšimol. Tá už ja neznám. Ja už nemusím všetkému rozumieť. Aj tá posledná otázka tiež bola zajímavá.
Ale tak asi tam stál ako prikovaný, no tak ako on za to veľmi, ona za to veľmi nemohla, že až v takom roku. No, tak ďakujeme vám teda, že ste sa zúčastnili tejto súťaže. Gratulujeme vám aj k 56. miestu, aj k postupu o 30 priešok vyššie. Na budúce dúfam, že to bude lepšie. Teraz mi to došlo, že čom o 30, lebo toho roku budeme oslavovať 30 roky spolu. To vidíš, tak to malo byť. Karma je zdarma. Sám by som to lepšie nepovedal. Neviem, čo dodať. Lenže ďakujem pekne, že ste boli s nami, že ste sa zúčastnili tohto kvízu, že ste nás trošku zabavili. A tak teda dúfam aj vy ostatní, že ste sa mali dobre, že v tomto pyžamovom outfite som vás aspoň trošku zabavil a snáď sa vidíme čo najskôr a dúfam, že všetko bude v poriadku, budeme zdraví, budeme sa mať radi a že manželský trojuholník bude len prospešná vec pre nás všetkých. Takže ešte raz, sláva víťazom, čest porazeným, majte sa pekne, priatelia, a vidíme sa na budúce. Takže pekný večer, dobrú noc, majte sa.